Pri tvorbe videí často nevieme použiť jednu dôležitú ingredienciu. Prekvapenie. Podľa obrázku a popisky videa už dopredu viete, čo vás čaká. Dnes sme si jedno prekvapenie predsa len pripravili. Ak nás sledujete v premiére, môžete hádať, na čom dnes budeme jazdiť. Prvú správnu odpoveď z komentárov odmeníme. Samozrejme, pomôžeme vám. Pripravení? Toto bolo dosť všeobecné. Teplejšie. No a už by ste mali pomaly horieť. Po motorkách sme z garáže poškuľovali už dávnejšie. Ale nie sme bajkeri, necítime sa teda kompetentní ich recenzovať. Ale sprostredkovať zážitok? Na to sa kompetentní cítime. Nová Java 300 CL sa ponúkla ako ideálny štart. Je to totiž moderná kópia Javy 253.5.3, tzv. Kývačky. A to je motocykel, ktorý si živo pamätám. Po Babete, Pindúri a Simpsone to bola prvá veľká motorka, na ktorej som sa túžil voziť a aj sa mi to podarilo. Boli to časy, kedy boli možnosti malé a radosť z prežitého obrovská. A doba sa v mnohom odvtedy zmenila. Ak niekedy sme sa motorkovali v podstate vo veciach, ktoré sme mali na sebe, nikdy sme nad tým nerozmýšľali, tak dnes už vyzerám povážlivo, ak nemám tie správne motorkárske handry a obutie. Niekedy mi aj tá 250-ka pripadala obrovská. Teraz, keď som si sadol na túto 300-ku, tak mi prišla ako malá motorka. My tú, ktorú vlastnil Ujo doma, sme volali Zgida. Zgida bola niečo ťažké a veľké. A keď som to chcel naštartovať, tak ma museli roztláčať sesternice. Za jazdy som musel skočiť na štartér a zároveň na sedadlo, aby sa to zaťažilo, aby to nakoplo. Takže tie spomienky sú obrovské. Niekedy aj neviem, ako som to vôbec celé prežil. Takže ten návrat k tej 250-ke je krásny. Vyzerá naozaj originálne, vyzerá dôveryhodne, aj keď tých zmien je v podstate na nej dosť. Aj keď sa Java 300 píši pôvodným rokom založenia českej fabriky, je navrhnutá a vyrobená v Indii. Pod licenciou sa tam Javy vyrábajú od roku 1960 a odvtedy sa tam stali kultom. Výroba 300-ky začala už v lete 2019, no ďalší rok trvala homologácia pre európske trhy. Motor 300-ky bol údajne naprojektovaný v spolupráci s nemenovaným talianskym inžinierom. Dosahuje výkon 23 koní pri 7000 a krútiaci moment 25 Nm pri 5750 otáčkach. Má elektrický štartér a vstrekovanie paliva. Tachometer je dizajnovo podarený a prekvapivo presný. Horšie je to s viditeľnosťou údajov a kontroliek na ňom. Oproti kývačke je teda 300-ka moderný stroj. Aj keď jej chýbajú niektoré funkcie, na ktoré ste z dnešných motoriek zvyknutí. Napríklad vysunutie stojanu nevypne motor a naopak naštartujete ho aj na stojane a so zaradenou rýchlosťou. Moje prvé kroky viedli za Rasťom, ktorý je momentálne v motocyklovej hierarchii nižšie ako ja. Ako by povedali v angličtine, stoly sa otočili. Alebo u nás karty sa otočili.
Teraz ma môžeš nazvať ty, ako? Myslíš akože sensei? No, bratku, ale ty máš 300 večku a tuto pána H. GSX 600. Tak aj ja som samozrejme OK. Ale tak nám ukáž, čo vieš. Aspoň môžeš skúsiť. Na staré motorky Na sa mám staré voziť. motorky. Húzať. No ale podľa mňa sa ti to bude lepšie na tom chodiť ako na tejto, uvidíš. Počkaj, teraz uvidíte v premiére, ako s mojím prechodovým prejazdovým uhlom dávam oné dole z motorky. Dobre, musíš jazdiť, kým máš ešte nie veľa rokov, lebo tomu už nohu nezdvihneš. Jaj? No ale toto je... Jaj, toto je nič, to je také retro. A dobre to vyzerá. Vidíš, to je pre teba motorka. Presne na môj rozkrok. Hovorili chalani, že do autoškoly aj pre babu. Dobre, takže takto a normálka, hej? Ešte kľúčik máš vpravo, dole. Jaj. Tak. Počúvaj, Počkaj. strekovanie zoplo. Máš tam jednotku, hej. Smerovku som nevypol. Chalon z Čadce. Ale s tou smerovkou je to, ono tam bliká síce na displeji, ale ani neťuká nič, takže musíte na to myslieť. No pozri sa. Radí si ako pán. Trošku sa bojí chlopík, no. Aj! No. To sú tie muchy maličké, ktoré si musíte vyladiť možno doma. To nie sme žiadni pretekári a ja som pochytal ten stojan už viackrát na kruháči, v zákrute. Okrem stojanu sa dá kritizovať 300 za drobné nedostatky z výroby. Predný nárazník sme museli lepšie vystrediť, pretože šúchal o vidlicu. Bolo by na mieste odstrániť prepravné baliace materiály a zvary tiež nie sú tak povediac high-tech. Sympatické je, že v kaslíku nájdete rezervné poistky a sadu kľúčov na drobné opravy alebo dotiahnutie matíc, ktoré si to sem tam vypýtajú. Ale príjemný zvuk, že neruší to ani okolie. Keď ste na motorke, tak je to príjemné, že máte ten zvuk, ktorý by ste chceli, ale pritom to neburáca po celej ulici. Dobre. To má ABS-ko, však? No. Áno, má, ale iba vpredu. Neutrálik sa tak trošku ťažšie nahadzuje. Je tam takže smerovka. Je celý čas ti zvykala, to musíš byť zvyknutý. Tam tiež je takýto, no, to si to všimne. Pozeraj. Nevidím na to, no. Vlastne, keď zistí, či máš neutrál, tak to pustí spojku a zakryje. Ale dobre, nie? Okrem toho stojanu. Tak to je počuť ako plochá dráha, iba na jednu plochu. Ja som sa trošku aj zľakol. No. Ale parádne ovládateľné plynom. Necuká to, neskáče to, že aj kamošová motorka taká nič, to toto je úplne plynúčké. Easyčko. No dobre, sensei. Poď, ja chcem ísť na výlet. Teraz sa mi na tom bude voziť. Viem, povedal som, že nebudeme testovať, ale sa zabávať. Mňa však zaujímala spotreba moderného štvortaktu. Mesto som s ním zajazdil za 3,5 litra a náš 100-kilometrový okruh za 3,1 litra. Maximálku má 300 125 km za hodinu. Na diaľnici som to roztiahol na 120, ale rozhodne to nie je rýchlosť, v ktorej sa cítila Java dobre. A ani ja na nej. Navyše bol šturec popršaný a ja som nie úplne veril indickým plášťom. Inými slovami, 3,1 litra bola spotreba naozaj kľudnej jazdy. Rovnako ma zaujímalo pružné zrýchlenie. Na rovinke som z 50 na 100 Jave v priemere nameral 11,21 sekundy. Keďže iné motorky v tabuľke nemáme, aké auto by ste na rovinke predbehli? Ak by kládli odpor, tak žiadne.
v najlepšom prípade Fiat 500. Do kopca to bolo zaujímavejšie. Úvod zrýchlenia bol v prospech Javy a kameramanský traveler prehrával. Po chvíli sa však karta obrátila a po preradení na 6 zrýchlenie v kopci končilo. 300 vládala zrýchľovať iba po 5 a tá dala maximálne 85 km za hodinu. Čiže náš G koeficient sa vypočítať nedal. Oproti 250 sa však radikálne zlepšilo brzdenie. Rastov oco spomínal, že keď chodievali na 250-kách z Kráľovej hole, tak za seba potrebovali zapnúť nejaký suchárik alebo stromček, pretože 250-ka jednoducho nebrzdila. A to je okrem podvozku asi najväčší rozdiel pri 300-ke, ktorá naozaj brzdí. Ten kotúč tam nie je na parádu a samozrejme pre bezpečnosť v dnešnej dobe tam aj musí byť ABS. A aby to súdruhovia z Európskej únie pustili na náš trh, tak aj smerovky. No a tu by ste si povedali, že klasika, vzduchom chladený dvojtakt. Tie rebrá tam sú už asi viac menej len dekor. Všimli ste si bystrejší chladič. Áno, toto je štvortakt a vodník. Vítaj! Máš trošku patinku. Tak ale to vyzerá aspoň, že to už dačo prežilo. Čau. Nazdar. No, akurát to môžeme aj tebe porozprávať. Sa tu snažím teda niečo vychytať, že kde sú rozdiely, teraz si to môžeme pozrieť, že wham. Tak toto je taká skladačka, že to je asi úplný rozdiel od obyčajnej Javy. Ja si myslím, že áno, to nie je taký originál, ale ja som rozmýšľal, že ty si možno človek, dúfam, že sa nikto neurazí, na Slovensku, ktorý možno na tej 250-ke urobil najviac kilometrov. To neviem. Možno sa nájde taký starší pán, ktorý ma prekonal. A to má aké veľké kolesa? 19. 18-ky. Akože vyzerá to pekne. No tak vyzerá to super. A táto bola v Indii? Nie. To je tu lokálna. Na domáce vozenie. No. Čo ťa zaujíma, môžem ti povedať. Koľko to má rýchlosti? 6. Fakt? Hej. A jednotka ide dole. Jednotka dole. A obsah? 300. 295. A máš vodičak na veľkú? Mám. Ja som akurát hovoril, že niekedy, ja som sa na tom vozil ako malý, na takejto ujomal, vieš. Ale že nikto sa ťa nepýtal, že či máš vodičák. Ale už si sa na tom vozil? Hej, vieš. Vieš, nevieš? Sa voziť. Hej. 17 km, vodník. To je škoda, že to je vodník, ne? Tak Euro 4, vieš, Euro 4. Aj, to musí byť, aha. No akurát vravím, že brzdí, počkaj, ja som teda hánil 250, že to nebrzdí moc. Ty čo hovoríš na to? Není to nič moc, no. Ako teraz na STKčku som robil brzdy, takže to brzdí dáko, ale není to dáke, že extra. No tak toto brzdí. To verím, že to už má kotúč. Aj vzadu? Nie. Nie. A vyzerá, že to je podobný posed ako na Jave, že? Nie, má to lepší posed ako Java. Aha. Lebo na Jave tejto máš stupačky dosť vysoko, čiže nohy máš kolená dosť vysoko. A je to také, no skúsi. Tak toto je taký dobrý posed už motorkársky tu. Na tejto. No toto bola z Gida u nás u Starkej. Ale vyššia je. Tak 19-ky, vieš. Aha. Vidím, že tvoj tachometer ten veľa neukáže. Tak to ja už odhadom viem, ako rýchlo idem, vieš. No tu som práve hovoril, pozeraj sa. Tento je parádny, ale keď sedíš, tak to zistíš. Tak nevidíš? Sedíš, tak túto časť nevidíš, koľko ideš. Ja, čiže jediné... ani nechodíš, vieš. No. Ale chodíš, lebo to čo ti pomôže, že presne k tebe je 80. A to je tak akurát pre tú motorku. Že to si musíš zvyknúť, na tú 60 tak ako odhadom. Aj tu je to tak akurát 80, možno skôr 70 by som povedal. Aj 70 ešte, no 70, 80. Toto je nejakých 42 kusov na Slovensku, že je od nich veľká bitka vôbec to dostať k nám. A vieš, ako sa volala Java v Indii, dakedy? Jezdí. Aha, to si spomínal. Jezdí, no. Lebo keď sa vyrobila prvá Java, ja neviem v ktorých rokoch tam, v Indii, tak niekto tam zakričal nejaký Čech, že hele, to jezdí. A im sa to páčilo, tak oni to potom volali Jezdí s Y. Tam chodia kopec jav, ktoré majú logo Jezdí. Starých takýchto 205. No dobre, tak vieš čo, nám to normálne zaujíma teraz sa previesť. To teraz nebudem preháňať. Cez 20 rokov som sa na tom neviezol. A ty máš tým pádom hore jednotku, hej? No
Počkaj, daj mi oné, musím si zobrať príľbu. Oho. Dlhá jednotka. Oho, to nebrzdí. Brzdí a zadná viac. No dobre, počkaj, dám si príľbu, ideme, hej? S Marekom ma hneď chytila túžba ísť s obomi motorkami na výlet. A na výlet v jeho tempe. Marek má čas, neponáhľa sa, vychutnáva si krajinu. A presne toto vyhovuje javám. Java 300 CL je z dnešného pohľadu jednoduchá motorka, ktorá krásne skĺbuje vydarený starý dizajn s príjemnými jazdnými vlastnosťami. Po 500 najazdených kilometroch som si ale uvedomil, že jedna vec na nej absentuje. Pri jazde krajinou som vnímal vône. Páliace sa železo v Podbrezovej, hnoj na lazoch nad Hriňovou, mokrý les pri lome nad Rimavicou. Jednu som však necítil. Vôňu spáleného benzínu a oleja. Je to dobrá alebo zlá vec? Keď Jaro naštartoval 300 v showroome MotoGeber vo Zvolene, čakal som rachot a smrad. Ani jedno sa nekonalo. Java 300 CL nie je dokonalá, ale už civilizovaná motorka. No tak čo hovoríš? Je cítiť, že to je novšie od tých 50 rokov, 60. Tak taká civilná motorka, normálne. Motorka, hej. No? Není to taká, že ako je človek zvyknutý, že Java, že také rozgajdané. Tak je pravda, že tu sú tlmiče možno vytečené. Ale je divný pocit, no iný. Taký, fakt ako keď sadneš na hociakú inú novú motorku. Vyprášená civilizácia, čo? Úplná civilizácia. Totálna. To si mal pravdu, že je strašne vysoký poseh tuto, akože takto som mal kolená. No a samozrejme také rozhrkané, prevody strašne dlhé, rozdiely medzi nimi. To som si potom spomenul, že presne to bol problém ako v nejakom teréne udržať akože v otáčkach, lebo tam boli veľké skoky medzi rýchlostiami. Hej. A toto je super, že je 6 rýchlostí, to sa mi páči na ten motor, lebo on není až taký silný na cestu, že bývajú silnejšie a je pekne odstupňovaný. To je dobre, no. A tu sa mi ale to radenie dole, to sa mi páči zase viac na starej. Mne to je jedno, to je úplne fuk, ale toto pekne brzdí, tlmí a ten posed je tu oveľa lepší určite. A kto vie, či by to vydržalo tiež takú cestu z Indie až domov. Tak dobre, toto urobili trošku pre Európanov, ale hádam ten základ je starý aj v Indii, vieš, Indiou preverený. Možno by vydržalo, to by bolo treba už len skúsiť. No, ja si myslím, že za tú nostalgiu tu fakt akože málo zaplatíš, ako keby, že to má nevýhod. Ja iba ti ukážem. Napríklad, keď si zamkneš volant takto, tak tým istým kľúčikom, to znamená, že stále si môžeš naštartovať. Hej. Ak budeš chcieť odísť, tak sa zrípeš. Hej. To sú také, potom tie zváry by sa dali samozrejme kritizovať, hej, že ako nie vždy je tá práca taká dokonalá. A už asi nič. Neviem, aká je cenová relácia, vieš, tej motorky. 6200. Vraciaš sa ku svojej? Páči sa mi viac Java. Dobre, no ale takto, keby si bol akože fanúšik, nostalgik, páči sa ti Java a chceš ju naozaj aj používať a nechodíš ako ty proste do Indie a po krkahajoch, tak ja si myslím, že... A máš tie peniaze, tak nie je to zlá voľba. Možno nie, neviem, ťažko povedať, ale možno máš pravdu. Akože motorka je to fakt dobrá, je to taká, že príde mi bezpečná a pekne sa na nej ide, tak plynulo. No dobre. Super. Necháme ich? Necháme ich. Vykúpať sa v slnku? Necháme ich vykúpať sa v slnku.
Aj. Dobre. A potom môžeme mrznúť cestou domov. Do garáže. Ale je pravda, že kto kedy chodil na 250, tak to je akože nostalgia. Ja som všudy s tým nedokonalým, proste to je hrúza. V tom dobrom slova zmysle. Ty si zaspomínal, čo? A ktorú by ste brali vy? Vypíname? No.